Tu spomenuli zahraničné smerovanie Slovenska, tak sa chcem opýtať, ako vnímate slova Roberta Fica, ktorý dnes odletel na prvý summit na Európskom výbore. Vojna na Ukrajine nie je naša vojna, nemáme s ňou nič spoločné, nepozerajme sa na veci americkými očami. Plán mierový prezidenta Zelenského je plán Ukrajincov, je to vec Ukrajincov a Rusov, ktorí si tam robia svoje Waterloo. A nebude to zahraničná politika bruselská, americká, ani ruská, bude to zahraničná politika slovenská. Ďakujem. Pre mňa je dôležité, že pán premiér odchádzal na summit Európskej únie so stanoviskom Európskeho výboru, ktoré konštatuje, že Slovensko bude pokračovať v pomoci Ukrajine aj v pomoci obnovy tejto krajine, potom ako bude možné začať obnovovať krajinu, ktorá bude zdevastovaná po vojnovom konflikte. Na tých jeho vyjadreniach nevidím nič, čo by sa odkláňalo od toho, že Slovensko nejakým spôsobom mierí preč z Európskej únie alebo zo Severoatlantickej aliancie. Je rozumné, že by sa očakávalo do budúcna iniciovať už aj nejaké mierové rokovania, ale skôr ich vnímam tak, ako prejav včerajších slov v prezidentskom paláci, že pri akýchkoľvek rozhodovaniach v Európskej únii bude zastávať a hájiť aj záujmy Slovenskej republiky, pretože my nemôžeme byť len pasívnymi príjmateľmi akýchkoľvek rozhodnutí v akejkoľvek oblasti, ale musíme vždy dbať aj na to, aké dopady alebo negatíva to môže priniesť Slovenskej republike. Výbor stanovisko pánovi premiérovi dal a ja si myslím, že pán premiér v zmysle tohto stanoviska bude aj na rade premiérov vystupovať. Stotožnite sa aj s tým vyjadrením, že vojenská pomoc bude stopnutá? Ja som presvedčený a hovoril som to aj počas volebnej kampane, že Slovensko už nemá ani kapacity vojensky pomáhať. Ja si myslím, že Slovensko, ak bude pomáhať, tak minister obrany nájde cesty možno v inej oblasti nejakej humanitárnej pomoci alebo nejakej inej technickej, ženínej pomoci, ale pravdepodobne už nepôjde o smrtiace zbrane alebo nejaké raketové systémy, pretože tie sme už zo svojich kapacít uvoľnili a Slovensko, pokiaľ si má zachovať akú takú mieru svojej vlastnej obrany schopnosti, tak už žiadne veľké kapacity na vojenskú pomoc technickými zbraňami nemá. Takže z tohto pohľadu, to sú dva možno pohľady, ja hovorím, že to už ani nie je z čoho. On tvrdí, že teda nič nepošleme, ale to je jedno a to isté. A posledná vec odo mňa, ak môžem predsa, len je síce dohoda v rámci koalície, že si nebude torpédovať nominácie. Na druhej strane nie sú tie nominácie na štátnych tajomníkov niektoré hanba alebo minimálne na zamyslenie, ak na ministerstve vnútra má byť syn policajného prezidenta z čias, kedy musela vláda v podstate vymeniť premiéra, bol odvolaný Tibor Gašpar z postu policajného prezidenta, na ministerstve kultúry má byť Štefan Kufa, na ministerstve životného prostredia Filip Kufa. Sú toto nominácie, ktoré vám dajú záruku kvalitného výkonu funkcie? Ďakujem. Ja len vás opravím, neviem, či ste nepovedali náhodou ministerstvo vnútra pána Gašpar. Nie, nie, on asi pôjde, ak išiel niekde, tak na vnútro určite nie, pretože pán minister Šutaj ešte včera dal vymenovať pani Kurilovskú a pána Patrika Krauspeho, takže on je buď na obrane alebo na spravodlivosti, neviem kde. Štátni tajomníci sú v kompetenciách jednotlivých ministrov a schvaľuje ich vláda. Ja, tak ako koaliční partneri rešpektujú menné nominácie našich štátnych tajomníkov, je mojou povinnosťou v zmysle koaličnej dohody rešpektovať nominácie ďalších politických strán a tie aj potom nesú za tieto nominácie svoju politickú zodpovednosť. Nech sa páči, Markiza RTVS. Áno, dobrý deň, Kajtrová Markiza. No, ja som mala veľmi podobnú otázku. Vidím, že na ňu asi nedostaneme inú odpoveď, iba to, že sa nebudete k tomu vyjadrovať. Každopádne vy veľa hovoríte napríklad o nejakom zmierení, že teda toto nie je vláda iba pre ľudí, ktorí ju volili a podobné veci tu zaznievali aj včera aj dnes. Na druhej strane toto sú mená, ktoré vzbudzujú veľké vášne u časti populácie, ktorá teda nevolila tieto strany. Z pochopiteľných dôvodov, to sú mená, ktoré boli zapojené do rôznych káuz, sú to politici, ktorí často majú agresívnu retoriku, vyslovene agresívnu. Takže či dokážete dosiahnuť toto zmierenie, o ktorom sami rozprávate, s takýmito menami vo vysokých štátnych funkciách? Budem robiť všetko preto, verte mi, pretože je mojou absolútne osobnou prioritou a ambíciou upokojiť situáciu na Slovensku. A tak ako sledujem zatiaľ aj diskusiu vo vládnej koalícii, aj včerajšie vystúpenie predsedu vlády v prezidentskom paláci pred pani prezidentkou, nemám nejaký dôvod sa domnievať, že vláda bude chcieť nejakým spôsobom situáciu na Slovensku napínať, práve naopak. Tie nominácie sa niekomu nemusia páčiť, ale dôležitejšie bude, keď ich budeme môcť možno vyhodnocovať po mesiaci, dvoch, troch ich fungovania, akým spôsobom nakoniec fungujú. Veď viete, je retorika predvolebná, je retorika povolebná. A preto ja by som dopredu
nehodnotil niekoho len kvôli tomu, že sa mi nepozdáva a neželám si ho na nejakom poste, tak ako to robia niektorí ľudia, médiá alebo nejakí predstavitelia podriadených organizácií, ale počkajme si na reálny výkon. A vtedy si myslím, že predseda vlády bude nabádať koaličných partnerov, ak by niektorý z ministrov a našich nominantov nerobil robotu tak, ako si ju má, tak dojde k výmene na tomto poste. Nikto to nemá vyarendované navždy, takže dal by som týmto ľuďom čas, aby ukázali počas prvých 100 dní, ako to so Slovenskom myslia a či teda sú kompetentní tie svoje pozície, na ktoré sú nominovaní, aj zastávať. Ešte by som sa chcela spýtať na policajného prezidenta budúceho, keďže už veteri, alebo teda neviem, či veteri, ale v kuloároch teda lietajú všelijaké mená. Či už je to meno vybraté? Či už máte jasno a že kto by to teda mohol byť? Ešte nie. V tomto rešpektujem, že ide o nomináciu pána ministra vnútra, ale logicky ako predseda strany sa budem pána ministra vnútra dotazovať, koho zvažuje na túto pozíciu. Pre mňa je kľúčové, aby to bol človek, ktorý je hrdý policajt, ktorý celý svoj život pracoval v polícii a ukázal svojou činnosťou, že aj niečo dosiahol. Že to policajt, ktorý prešiel ulicou a prešiel aj reálnym policajným výkonom a nejakými reálnymi pracovnými zásahmi alebo teda výkonom reálnej policajnej služby a nesedel celý život len v kancelárii a prehadzoval papiere. A aby to bol človek, ktorý bude vzbudzovať primeraný rešpekt tak, aby sa situácia v polícii, ja to nazvem to napätie v polícii, ktoré tam dnes vládne, upokojilo. To meno zatiaľ so mnou pán minister nekonzultoval, ale nie je vylúčené, že v krátkej dobe a v najbližších dňoch ho konzultovať bude, pretože pravdepodobne pán minister, tak ako ho poznám, v jeho dynamike nebude až tak extrémne otáľať s prvými personálnymi opatreniami na ministerstve vnútra, čo je v tomto prípade a jeho rezorte úplne logické. Je možno, že by to bol pán Zúrian, alebo dostane pozíciu na SIS alebo inšpekcii? Môžem možno prezradiť toľko, že meno pána bývalého šefa NAKY, pána Zúriana, sa vo vzťahu k pozícii policajného prezidenta neobjavuje. Ale v tých iných nomináciách sa ani môže objaviť? Čo ste povedali. Nie. A dostane nejakú nomináciu? To ešte neviem, ale nemyslím si, že pán Zúrian bude policajný prezident. To zasa, aby sme zbytočne ho nevťahovali do nejakých diskusí, keď to vám môžem vylúčiť, že s týmto pán minister neoperuje s takýmto menom vo vzťahu k pánovi policajnému prezidentovi. Dobrý deň, Iveta Vanková, RTVS. Ja tiež k personálnemu obsadeniu tentokrát v Národnej rade. Včera sa v Národnej rade volili aj predsedovia jednotlivých výborov Národnej rady. Predsa len sú to orgány Národnej rady. Vy reprezentujete Národnú radu. Sú všetci predsedovia a predsedníčky tými osobnostiami odborne zdatnými, za ktorých sa nebudete hanbiť a ste s nimi stotožnení? No, ďakujem inak za tú otázku, lebo ešte som v tom úvodnom vstupe chcel povedať, že nech už tie počty hlasov sa niekedy rôznili, ale boli schválení, ale absolútne všetci presne tak, ako ich jednotlivé politické strany nanominovali. A ani pri jednej nominantke alebo nominantovi, či už koalície alebo opozície, nedošlo k takej obštrukcii, že by zvolení neboli. To chcem oceniť a chcem povedať, že vlastne tak, ako sa to nakoniec dohodlo, tak všetci tí predsedovia politických strán, aj keď mnohí z nich, ako ste povedali, áno, vzbudzujú veľké vášne, nakoniec všetci zvolení boli. Ja neviem, koho konkrétne myslíte. A pán Michelko sa tiež skloňoval medzi tými kontroverznejšími predsedami. No tak viete, pán Huliak. Keď chcete byť takto konkrétna a chcete sa pýtať na koalíciu a vnášate do toho politiku, tak ja vám poviem, že keď už môže byť predsedničkou výboru pani Remišová, tak môže byť v tomto prípade predsedami výboru aj ostatní predsedovia a určite svoju funkciu zvládnu. Prepáčte za to, bol som teraz politik. Určite možno, aký, či prispievajú k nejakej tej kultúre, ja ktorú si, myslím, si predstavujete že, opäť, vo vedení nechajme Národnej im, rady. Nechajme im ten čas. Ja si myslím, že keď je človek súčasťou Národnej rady, zákonodárneho zboru a je na takej významnej pozícii, ako je predseda výboru, tak tomu prispôsobí určite aj svoje fungovanie, svoje vystupovanie, ktoré má nejaké protokolárne náležitosti. Takže naozaj si počkajme, tie výbory sú verejné, budete na ne určite chodiť a ja som presvedčený, že títo ľudia budú vo vlastnom záujme mať záujem ukázať slovenskej verejnosti a minimálne tej časti, ktorá má o nich pochybnosť, že to dokážu. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.